Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. V tomto videu si ukážeme bezpečnostnú prehliadku zbrane. Za každým, keď zoberete zbraň do ruky, treba si ju dôkladne skontrolovať. Vyberte si bezpečný priestor, do ktorého to budete riešiť. Na strelniciach sú to rôzne valy, vybíjače alebo miesta na to určené. U vás doma miestnosť alebo časť miestnosti, kedy nemôžete nikoho ohroziť. Počas celej doby, ako riešite bezpečnostnú prehliadku zbrane, mierte zbraňou do bezpečného priestoru. Zbraň mám v pracovnej pozícii, pážba je pod pazuchou, prst je mimo spúšť. Skontrolujem si, či v zbrani nemám zásobník. Takže môžem vopchať aj prsty do šachty. V prípade, že by tam bol zásobník, prvý krok, vyberiem zásobník a odložím si ho na odkladacie miesto. Krok číslo 2 je minimálne 3-krát vycvakám záver. Krok číslo 3. Zaistím záver do zadnej polohy. Dotlačím páku dopredu. Skontrolujem si nábojovú komoru a skontrolujem si šachtu. V prípade, že by bola tma a nemôžem si vizuálne skontrolovať zbraň, použijem kontrolu matom, buď cez vyhadzovacie okno, alebo cez zásobníkovú šachtu. Skontrolujem, či sa v zbrani nenachádza náboj. Posledný krok, skontrolujem, či je zaistená poistka a zbraň je bezpečne skontrolovaná. Pokiaľ ukončíte váš tréning a zbraň odkladáte do trezoru alebo do tašky, do kufra, odporúčam urobiť na zbrane ránu istoty, to znamená mierený výstrel do bezpečného priestoru. Ak v tréningu pokračujete, odporúčam nedávať rány istoty. Prečo neodporúčame počas tréningu dávať rány istoty? Za prvé, je to programovanie mozgu, že prst na spúšť ide iba vtedy, ak chcete strieľať. Inak nie je dôvod dávať prst na spúšť. Za druhé, ak už dáte prst na spúšť, lebo chcete strieľať, ale rána vám nevyjde, znamená to, že niečo sa pokazilo a vy musíte riešiť stanovený problém. Za tretie je viera vo vlastné schopnosti. Naučte sa veriť sami v seba a nespoliehať sa na ránu istoty. Bezpečnostná prehliadka zbrane na zbraniach typu ESA-58. Zbrane znova v pracovnej pozícii, prst je mimo spúšť. Minimálne 3-krát vycvakám záver. Záver buď vycvakám z vrchu týmto spôsobom, alebo ak by som tu mal optické prístroje, môžem využiť zo spodu buď palcom alebo ukazovakom. Minimálne 3-krát vycvakám záver. Zaistím záver do zadnej polohy a skontrolujem si nábojovú komoru alebo šachtu. Znova, ak by som to nemohol vizuálne skontrolovať, lebo je tma, tak použijem mat. V komore sa nenachádza náboj, ani v šachte sa nenachádza náboj. Na konci bezpečnostnej prehliadky si skontrolujem, či je zbraň zaistená. Bezpečnostná prehliadka zbrane pre ľavákov. Zbrane v pracovnej pozícii. Minimálne 3-krát vycvakám záver. Tou istou rukou ukazovákom ťahám záver dozadu a palcom zaistím záver do zadnej polohy. Skontrolujem si nábojovú komoru, skontrolujem si šachtu, na konci si skontrolujem, že zbraň je zaistená a zbraň je bezpečne skontrolovaná. Bezpečnostná prehliadka zbrane na zbraniach typu AK. Znova, zbrane v pracovnej pozícii. Prv, než začnem vycvakávať záver, musím si zbraň odistiť. Buď týmto spôsobom odistím zbraň a vycvakám minimálne 3-krát záver, alebo zo spodu odistím zbraň, vycvakám 3-krát záver. Naťahnem záver do zadnej polohy a skontrolujem si komoru a šachtu. V prípade, že by som nemohol skontrolovať za tmy vizuálne komoru a šachtu,
využijem moju druhú ruku, ukazovakom ťahám káver dozadu, zaistím ju palcom a skontrolujem si hmatom nábojovú komoru a zásobníkovú šachtu. Spúšťam záver, zaistujem zbraň a zbraň je bezpečne skontrolovaná.